Patríme k lídrom technického vzdelávania, kde teória ožíva v spojení s praxou. Naši žiaci získavajú odborné zručnosti v programovaní CNC strojov s využitím pokročilých riadiacich systémov FANUC a SINUMERIK. V rámci odboru sa naučia ovládať profesionálne CAD a CAM technológie, ktoré im umožňujú precízne modelovanie a tvorbu technických výkresov. Moderné vzdelávanie doplňame o princípy 3D tlače, kde študenti pracujú s najnovšími technológiami a pripravujú sa na využitie inovatívnych postupov v praxi. Pomocou najmodernejších strojárskych technológií formujeme odborníkov, ktorí spĺňajú požiadavky moderného trhu práce. Vďaka duálnemu vzdelávaniu naši absolventi získavajú komplexné zručnosti, ktoré im umožňujú nielen efektívne reagovať na aktuálne výzvy, ale aj aktívne prispievať k rozvoju a inováciám v strojárskom priemysle.